Materská škola na ulici Andreja Sládkoviča sa už poľahky dokončieva. Konečne po toľkých rokoch, teda myslím teraz úplne po 25 rokoch, sa konečne otvoria aj ďalšie triedy. A my sa práve nachádzame v jednej z týchto novovybudovaných tried. Ale začneme najprv tým, čo ľudia nevidia, a síce tým mobiliárom, pretože pribudol aj nový mobiliár. Takže čo pribudlo? Okrem tých stavebných častí, ktoré máme možnosť financovať z projektu, jedným z opravnených výdavkov bolo aj technologické vybavenie. Stojíme tu akurát pred tým najdrahším kusom toho technologického vybavenia, ktorý sa nám podarilo zakúpiť. To je interaktívna tabuľa, ktorá teda po spojení s počítačom umožňuje deťom teda pracovať na tejto tabuli a zároveň sa tam dokážu premietať či už videá, alebo akékoľvek obrazy z počítača. Okrem tejto interaktívnej tabule ešte sme v rámci technického vybavenia dokúpili dva počítače a taktiež jeden televízor. Mm-hmm. Dobre, takže to je, a okrem toho samozrejme predpokladám, že sem pôjdu nejaké stoličky, stoly, postielky a tak ďalej. To sú ale staré veci, teda to budú staré veci, alebo tiež to budú nové? V rámci projektu sme nemali oprávnené výdavky na mobiliár, ale tieto mobiliár bude financovaný z prostriedkov mesta. Uh-huh. A sem do týchto nových tried budú umiestnené nové nábytky, a teda tak, aby v tom novom prostredí fungovať, nestrašili nejaké staré skrine. Uh-huh. Tak sa teraz pozrime na to, nie na vybavenie, ale na tie priestory, novo vybudované priestory. Tak čo to tu všetko je, koľko tried sa vybudovalo a ako vyzerajú? No, tuto hore, v podstate, teda ako vy hovoríte, pred 20 rokmi, keď sa to začalo, a vlastne ešte aj pred rokom, keď sa projekt začínal, tak tuto hore bola v podstate nedokončená plocha. Teraz po ukončení realizácie sa tu nachádzajú dve triedy. My stojíme v jednej z nich, v tej väčšej. Okrem tried sú tu aj sociálne zariadenia, prispôsobené práve pre deti, takisto samozrejme aj sociálne zariadenia pre zamestnancov. Samozrejme, momentálne ešte sa nachádzame vo finálnej fáze tej stavby. Odovzdávanie staveniska bude v nasledujúcich dňoch, respektíve týždňoch. A teda tie veci nie sú ešte úplne finálne dokončené, ale myslím, že keď sa pozriete dookola, tak je vidno, že tu bol vykonaný kus práce. Koľko tried nových vzniklo v tejto novej časti a pre koľko detí? V novej časti vznikli dve triedy, toto je tá väčšia. Keď prejdeme kúsok ďalej, tam je druhá trieda, tá menšia. Kapacita škôlky, ktorá stúpne, bude 44 detí. Takže 44 nových detí tu nájde miesto od nového školského roka, od septembra 2019. Čiže vidíme, že triedy sú v podstate dve identické triedy, zrkadlovo otočené. Medzi nimi, keď sme teda prechádzali, je aj nejaká kuchynka, alebo teda výdajňa stravy. Áno, tuto z týchto priestorov sa bude vydávať strava. To je tiež vybavené všetko novým ľadom, takže nech to je nie len pekné, ale aj zároveň hygienické. Okrem tried, ktoré sme už mali možnosť ukázať, a väčšiek, sú tu aj šatne pre deti, ktoré sú vybavené jednou takou zaujímavosťou, ktorú vidíme tuto hore na plafone. To, čo nám tu svieti, nie sú svetlá, ktoré spotrebujú elektrickú energiu, ale sú to tzv. Svetlovody, ktoré privádzajú slnečnú energiu zvonka. To znamená, že vlastne tieto miestnosti, tieto šatne na tomto poschodí sú osvetľované počas dňa zadarmo slnečným svetlom. Momentálne sa nachádzame v tej pôvodnej časti, to je prvé poschodie, to je vedľa tých novorekonštruovaných tried. V tejto časti vidíme hlavne nové okná, ktoré teda boli vymenené, tie staré pôvodné, drevené, nesplňali či už energetické požiadavky, ale aj estetické požiadavky na dnešnú dobu. Okrem výmeny okien v tejto starej pôvodnej časti boli vykonané nátiery, čiže všetko to bolo znútra namalované. A taktiež veľmi dôležitá vec,
Vo všetkých radiátoroch boli vymenené termostaty, nakoľko väčšina termostatov v tejto staršej časti bola nefunkčná. To znamená, že nebolo možné regulovať teplotu v jednotlivých miestnostiach, a teda buď sa kúdilo strašne veľa, alebo sa nekúdilo vôbec. Mm-hmm. Táto výmena bude smerovať k vyššej energetickej účinnosti, to znamená, škôlka nás bude stať mesačne menej. Mm-hmm. Bol to v podstate jeden projekt, akože aj výstavba, aj táto obnova, alebo to boli dva projekty, alebo financované dokonca mesto a projekt? Všetko, čo tu vidíte, je financované z jedného projektu, ktorý je samozrejme spolufinancovaný aj mestom vo výške 5%. To znamená, že celkové náklady na rekonštrukciu boli 620 000 eur približne. Z toho 5%, čiže cca 30 000 eur, spolufinancovalo mesto. Máte vyčíslené aj úspory, koľko úsporia okná, aspoň teda v tej starej časti samozrejme, v ktorej vieme to vypočítať? Tieto presné hodnoty budú stanovené v blízkej budúcnosti po kolaudácii, kde bude vypracovaný energetický certifikát na budovu, tam budeme vedieť presné hodnoty. Nachádzame sa v novej riaditeľni, za nami vidíme zrekonštruovaný, respektíve novo vybudovaný server, alebo teda celé počítačové centrum materskej školy. Tieto priestory tzv. Zázemia pre zamestnancov boli vybudované z pôvodných starších tried určených pre menšie deti. Po tej rekonštrukcii tu vlastne vzniká teda nielen riaditeľňa, ale aj miestnosť pre ekonóma a takisto nový prvok, kuchynka. Táto kuchynka mňa vždy počas celej rekonštrukcie fascinovala, lebo teda dizajnovo pravdepodobne je ten dizajn veľmi nadčasový, ale ja som ho asi nedokázal pochopiť. Aktuálne sa nachádzame v kuchyni. Tu, ako vidíte, v podstate tá rekonštrukcia nie je až taká viditeľná. Samozrejme, je vidno nové okná vymenené. A tuto nad nami, ak si to niekto pamätá, tak v podstate toto všetko, čo je dnes biele, zakryté sadrokartónom, tam kedysi boli elektrické vedenia, ktoré namietali aj hygienici. Takže to sme radi, že sa podarilo tieto vedenia skryť pod sadrokartón. Už momentálne myslím, že to celkovo vyzerá trošku lepšie ako predtým. Teraz sa aktuálne nachádzame v podstate pred tou novou zrekonštruovanou časťou, ktorá bola doteraz nevyužívaná. Tam okrem tej kompletnej rekonštrukcie interiéru, teda toho vnútra, ktoré sa vybudovalo, bol spravený kus práce aj zvonka. V podstate tento bok alebo táto bočná strana kedysi bola z dreva a bola pokrytá tým asfaltovým kanadským šindlom, kdežto dnes je to kompletne vymenené, je tam plech. Takže očakávame od toho lepšie vlastnosti a menšiu spotrebu tepla. Čo všetko sa urobilo na vonkajšej fasáde, alebo teda to nemusí byť len fasáda? Tak zvonku je viditeľné hlavne naozaj tá nová fasáda, či už je to jej zateplenie alebo jej namalovanie. Takisto sa dajú postrehnúť nové okná, nové dvere, nové oplechovanie, nové zvody, bleskozvody, schodište je namalované. Tuto v exteriéri sú chodníky spracované a z opačnej strany je vlastne vidno, že v tej novej časti, teda tam, kde vznikli tie dve nové triedy, tak tam je aj kompletne nová strecha. Mm-hmm. Vieme teraz povedať tak všeobecne v číslach, že koľko teda tých okien sa všeobecne na celej škôlke vymenilo, alebo teda koľko ste ich kúpili? No, presné číslo, priznám sa vám, nepoviem, môžem vám povedať možno len také zaujímavosti, že napríklad táto stena, v podstate, ktorá pozostáva z okien a vidíme ju za nami, je dlhá cca 22 metrov. Taká istá podobná stena sa nachádza aj na druhej strane budovy, čiže tých okien je tam naozaj spústa. Mm-hmm. No a čo sa týka sumy, ani to neviete, že koľko vyšla, treba vyšiel exteriér a koľko interiér? Nie, mám celkovú sumu, teda na rekonštrukciu, ktorá bola
620 tisíc eur, z toho 30 tisíc platilo mesto, 590 bolo z prostriedkov Európskej únie a štátneho rozpočtu. Tieto konkrétne údaje o tom, že čo stali okna, čo stal exteriér, čo stali dvere, to všetko v podstate, ktokoľvek by mal záujem, tak si môže nájsť či už na webe mesta, kde máme zverejnenú zmluvu s dodávateľom, ktorá je teda zverejnená do posledného detailu, takže ak niekto má záujem, môže naozaj si do posledného centíku preštudovať, že čo stala... Aj posledná kľúčka. Aj posledná kľúčka. Na okne. Tak. Dobre, koľko je, alebo teda bude teraz kapacita škôlky? Tie nové triedy sa teda rozšírili, o tie triedy sa vyše 40 žiakov? Vzniklo nových 44 miest a teda aktuálna kapacita tejto budovy tu by mala byť okolo 120 miest. Dobre, škôlka je, dá sa povedať, skoro hotová, ako sme videli. Samozrejme ešte, čo to sa tam robí, vidíme aj v pozadí nejakých robotníkov. Kedy sú prázdniny, samozrejme, kedy sa predpokladá odovzdanie stavby, kedy by to mohli dokončiť? Finálne by to celé malo byť dokončené v júli, to znamená v priebehu mesiaca, respektíve najneskôr do konca mesiaca by tá stavba mala byť odovzdaná, mesto by ju malo prevziať a následne teda mesto bude stavbu kolaudovať. Dobre, taká do budúcnosti otázka. Týmto pádom sa škôlky zrekonštruovali. Plánuje sa ešte niečo, ešte na niečo zobrať nejaký projekt? Myslím na tieto škôlky, možno na vnútorný mobiliár, možno na techniku, alebo elektroinštaláciu, možno vybavenie kuchyne, alebo niečo obdobné? Tak ako ste videli, v podstate zrekonštruovala sa veľká časť, ale stále je čo rekonštruovať, respektíve dovybaviť. My samozrejme s kolegom, projektovým manažerom budeme naďalej hľadať možnosti a ak by niečo bolo, či už na, ako hovoríte, na kuchyňu alebo akýkoľvek vnútorný mobiliár, tak určite to predniesieme vedeniu mesta, bude na ich rozhodnutí a samozrejme aj na ekonomickej situácii mesta, že či nájdeme spolufinancovanie, hej, lebo predsa ako tých 5% sa môže zdať niekomu málo, ale zrovna pri takejto väčšej rekonštrukcii tých 5% tvorí 30 tisíc eur. Hej. Takže bude to závisieť jednak od rozhodnutia vedenia mesta a zároveň od ekonomickej situácie, či si to spolufinancovanie budeme vedieť dovoliť. Ale myslím si, že ak budú výzvy, určite sa zapojíme.